viebe aj tvoj otec, aj tvoja matka. Prečo nejdeš do práce? Prečo nejdeš makať, ty pusté prasa vyjebané? Čo? Ty žebračka jedna. A prečo ja by som mal robiť vám show? Prečo? Prečo ja sa mám vyjadrovať stále na tých istých ľudí? Stále ja sa vyjadrujem na tých ľudí. Techero, Bandaska, Míňa. Míňa, ty mi vysvetli, čo tak si bola na okne. Jak rozpuša. Ty mi jednu vec vysvetli. Čo teba zaujíma, jaký ja mám kokot? Ty čo? Zaujímam ťa? Tak treba strhnúť nohavice svojmu synovi a treba mu pozrieť, či má obriezku. Či si mu ju dala urobiť a či vieš vlastne, čo je obriezka. Treba mu to pozrieť. Však už má nie 16-17 rokov. 18 bude mať. Po minule sa stratil, bo taký postihnutý, že ho pustíš vonka a do piči chlapec sa ti stratí a ty ho ideš hľadať na TikToku. Namiesto toho, aby si zavolala políciu. Ľudia, neviete, kde je môj syn? No úplne si trápna piča. Tam na Denisu Úter si sa nevyjadrovala, jak ti preklinala. Aj tvoju matku, aj tvoje deti, že? Tvoj syn takisto je uchylak. Každému tu rozpráva ukáž piču, drogos, feťak. Čo vy ste už zabudli, čo spravil jej syn? Však malému chlapčekovi vylial kyselinu. Kyselinu na ústa a celý život má teraz pamiatku. Celý život je netvorený. Znetvorili chlapčeka. O čo ty si dobrá, Zuza? Či Míňa? O čo ty si dobrá? Ja sa pýtam, o čo? Čo máš a čo ja nemám? Ale už toto si nepovedala, nie? Toto si nepovedala.